plavisko. Tak, toto je dobré. Tak, som rád. No sme tu? Páči sa ti tu? Šefe? Ty kokos, mega. Dáme si asi dole ponožky. Hora Athos. Tam bývajú monkovia. Je tu s nami aj parťáčik. Tam. Dobrá. A brzdí, lebo to je dobrý dole kopec. Dobre, brzdí, poriadne. Čau. Odtiaľto sme dobicyklovali až sem. Dali kávu v tejto reštike. Bolo otvorené, že? Sme tu sami. Mimo sezónu. Máme tu detské ihrisko. 2 kamene. Jump! Pomaly, aby som nezlecel. Počkaj, ja ti natočím parkour, dobre? Zakrič parkour. Parkour. Ešte raz. Keď skočíš, zakrič parkour. Parkour. Radšej nefoť. Radšej nepoď? Prečo? Môžeš si to dať do vačku. Maminke to dáme. Pomaly. Raz, 2, 3. Ani som napadol, my dvaja ma napadli. Sa pôjdeme aj nájsť, že? Odrátaj mi. Čo to tu je sasánka koleská? Tento živočík červený? Som ešte nevidel. Tam sú ješkovia. Áno. Tu je ešte zarostené, vidieť, že toto je ešte pred sezónou. No? Akože bolo by zaujímavé sem ísť nejak cez sezónu, že ak to tu bude vyzerať akože v rámci sezóny, že upravené, pokosené. Celkovo, že to mohlo byť zaujímavé, lebo keď toto bude takto vyzerať aj počas sezóny, tak to akože sa na Chorvátov sa nechytajú. Ale ináč akože žiadni turisti, to je brutál. Pôjdeme asi vybaviť nejaký nákup. Je tu taká AC nabíjačka, ktorú chcem otestovať. Bajky už necháme doma. Takže budeme trošku aj flexibilnejší ešte s autom. To je chill. Tu na kúsok od ubytka je jedna AC nabíjačka. Ukážem vám, jak to tu je zarastené, jak toto vyzerá v jakej lokalite. Zašité, že tu asi nikto v živote nenabíjal.
celé fajne zarostené. A nabíjačka funguje. 39 centov za kWh. Not great, not terrible. Aspoň do 80% by som chcel nabiť a zatiaľ si tu poeditujem nejaké videjko. Takže work and travel. Obedík. Posledný deň na tomto ubytku. A všetci sme takí nakapatí, presne keď počasie prší. A ešte nemáme presný plán, že kam zajtra ideme. Balíme. Balíme švestky. Dneska tu končíme. Ideme ďalej. Vonku prší. Čo je na cestovanie aj fajn. To máme radi. Už posledné suroviny míňame, že? Áno, čo je? Raňajky. A čo najbližšie, kde stojíme? Asi na nejaké nabíjačke? V Solúne. V Solúne. Jak Lebo vyzerá? sme iba na 50% nabití, no? Dá sa to. Dá sa? Á. Vyražame. A už sme vyrazili, teraz pred cestou testujem integrovanú navigáciu aj s nabíjačkami. Takže máme momentálne 49% a najbližšie nabíjame na 180 kW nabíjačke do 79%. Mali by sme tam pri 12%, tak uvidíme, ako bude realita, lebo ešte ona sa neočakáva, že tu máme bajky. Tak uvidíme, či nás dá na niečo skôr, alebo to bude fajn. Nakoniec sa nabíjame na Tesla Superchargeroch, lebo na InCharge nabíjacie infraštruktúre, čo kúsok odtiaľto nám nešlo nejak aktivovať z VCharge kartou nabíjanie z nejakého dôvodu. Vyzeralo to, že nabíjačka asi offline, že? No. Ale nevieme, isto. Každopádne Tesla ide. Tieto sú najkrajšie. Aha. Je veľa. Možno keď budeš veľký, budú. Čo hovoríš, Miro, jaký máme problém? 20 No, km dojazd? Dnes chcel nás pustiť dve nabíjačky po sebe. Ideme na Teslu, na istotu. V horách sme. V horách. 20% dojazdu máme, ale musíme dojsť ešte tak 56 km na najbližšiu nabíjačku. A ešte ide pršať. Som zvedavá. A ty si zvedavý? Keď tak odťaľovka. No akože ukazuje nám 65 km dojazd a 55 km do cieľa do tej Tesle nabíjačke. No, neviem, aký bude terén. Nevyzerá to najružovejšie, ale tak snáď tam nejak doplazíme sa. To je dosť stresová situácia s elektromobilom. Však už nie, prvýkrát nám nefunguje. Nefunguje jeden hlavný provider v Grécku, InCharge. A nefunguje mi potom ani aktivácia cez aplikáciu VCharge, čo mám vlastne na zaplatený tarif. Takže nedá sa na to vôbec spoliehať. No. Tunel. Vidíš Evečko takto za kamionom, tak vieš, že má podobný problém ako my. Že ide na dorost. Dobre, my sme teraz v meste, konečné. Joannina. A je tu veľa nabíjačok, takže ideme ešte otestovať nejaké výčaržové. Čo nám to bude aktivovať, ale keď nie Tesla, to istí sú tu v okruhu 5 km 4 nabíjačky, DC. Všetky nad 180 kW. Sme safe, aj Volk. Dobre, našli sme Volkswagen a ideme nechať auto. Nech si ho berú. Nenabíja sa to. Toto je PPC Blue. Áno. Tie myšli na, že je cez aplikáciu. Aj tu sú nejaké. Nabíjame cez VCharge, takže to potvrdzuje iba teóriu, že InCharge má problém. InCharge sieť v Grécku momentálne. To aj vysvetľuje, prečo mi nefunguje aplikácia InCharge. Aplikácia je offline.
podstate vôbec to je mŕtve celé, takže tejto sieti som sa mal od začiatku vyhýbať. Teraz sme pri Volkswagene. Tam sú nejaké idečka, hen sú idečka, hen je idečko. Nabíjací výkon krásnych 166 kW, 167. No čo, mala si stres z tej cesty? Nie. Ja áno. Ja som vedela, že my dojdeme. Som myslel, že to auto tu nechám a vymením ho za nejaký spalovák. Možno by ho vymením. Hej, to je Audina sa mi ľúbi, môžeme ho zobrať. No, auto sme ešte umeli v tomto mestečku a ideme do destinácie, kde budeme ubytovaní na 2 noci. V Grécku sú tiež takéto... Diaľničné sa platí. Ale platí sa dopredu. Na každý úsek, áno, zvlášť. Pekné mestečko, alebo dedinka. Jak sa to volá? Paralia. Počkaj, citróny kúkaj vode. A kde je more? Tuto. No, vidíš, more!